Vítajte v politickej arene. Podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha zverejnil na telegrame status, v ktorom reaguje na výsledky prezidentských volieb. Podľa jeho názoru, arogancia liberálnej kaviarne pokračuje. Prehrali dve voľby po sebe a naďalej sa tvária, že majú jediný patent na rozum. Ďalej dodal, že slniečkary by už mali pochopiť po dvoch prehratých voľbách, že ich skrátka Slováci nechcú. Ďalej napísal. Prezidentské voľby opäť ukázali, že progresívci žijú v totálnej bubline. Dva týždne tu otvárali šampanské, vysmievali sa nám, oslavovali a bum, sfúkli sme ich ako sviecu. A teraz médiá ponúkajú tých istých akože politológov a sociológov, ktorí tu podsúvali, že vyhrá Korčok a prezentovali absurdné prieskumy. Nehanbia sa? Oni Slovensku vôbec nerozumejú. Žijú v liberálnej bubline, ktorá Slovákmi pohrda. Dokola prehrávajú, dokola zlyhávajú a aj tak majú privilégium ďalej mudrovať. Kto ich ešte berie vážne? Ľudia na nich už kašľú. Už si ani nezapínajú telky. Sú na sieťach, sledujú alternatívu. A áno, kľúčovú úlohu v týchto voľbách zohrala alternatíva. A všetci o tom mlčia, lebo sa boja si to priznať. Všetky liberálne médiá tu 8 mesiacov tvrdokopali za Korčoka. Naplný plyn. A aj tak sme ich porazili a Peter Pellegrini triumfálne vyhral. Toto je kolosálna prehra kaviarne, A teraz vyplakávajú. Korčok sa psychicky zrútil a vo volebnú noc tam s hlasom kuvikal, že on nám svoju prehru nezabudne. Trapa z roka. Keď sa niekto ako malé dieťa nevie preniesť ani cez svoju prehru. Prehral si v človečku, tak sa rozplačeš a zrúcaš všetkých panáčikov. Fakt dospelé, Ivanko. V týchto voľbách predovšetkým zlyhala opozičná politika totálnej vojny. Ľudia sú unavení z toho ich džihádu proti smeru. Po mesiacoch šialených parlamentných obštrukcií, pokusov o Majdan a nenávisti v uliciach, si ľudia povedali, už vás máme, slniečkari plné zuby. A oni sa vôbec nepoučili. Progresívne Slovensko sa ďalej vyhráža, že bude ďalej blokovať parlament a vraj budú ešte zbesilejší, oni nič nepochopili. A preto budú ďalej prehrávať. Slováci už majú pokrk toho, že slniečkari nemajú úctu k výsledkom volieb a k demokracii, nevedia rešpektovať, že prehrajú. Infantilní fanatici, hrajú sa na zvestovateľov jedinej neoliberálnej pravdy a mentálne majú ďaleko bližšie k totalite ako k demokratickej politickej súťaži. Ľudia dali prednosť rešpektu, pokoju a mieru. Darmo slnečkari vyplakávajú, ľudia vedia, že oni sú vojna a my sme mier. V porovnaní s prvým kolom sa nám podarilo zmobilizovať všetkých voličov Smeru, ako aj celý národno-ľavicový tábor. To rozhodlo. Ďakujem za to, priatelia. A prosím, slnečkari, Nesprávajte sa ako rozmaznaní frackovia. Prečo napríklad Čaputová okamžite letela za českým prezidentom Pavlom, keď vyhral, ale slovenskému prezidentovi Pelegrinimu nevedela prísť stisnúť ruku? Liberáli a vojnoví štváči dostali strašný výprask. Nebola to tesnotka, ale vyše 6 Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.